Sejde se zdravotník, speciální pedagog, dobrovolník a jeden z nejpopulárnějších komiků na Slovensku. Nejde o žádný joke, ale představení člověka, který si říká Ferojoke a spojuje v sobě všechny vyjmenované profese. Ferojoke vlastním jménem František Košarišťan přijal pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Ďakujem za pozvanie. Minula sa tá anestéza. Vymyslím inak. Máš lopatu? Nie? Dobre, ideme takto. Pán Hruška, pozrite sa. Pamätáte sa, ako ste kedysi s takou hráčkou sa hrali, však? Dobre, spí, na 20 minút ho máme. Ideme rešte. To je nízkorozpočtová operácia. Tu sa musí improvizovať, keď nám nedajú, rozumieš ma? Hej, ideme, pekne. Poď takto ho vysekaj. No dobré ránko, milý pánko. Dobre sa spinkalo, pán Švihla, vítajte. Máme limity od štátu, nemáme obväz, som vám nútená iba takto servítkou, dobre? Rozhodl jste se léčit raději humorem než utěrkou? V kombinácii, podľa videa, ale hej, no, veľmi rád liečím ľudí humorom a robím im rád dobrú náladu. Vy jste totiž opravdu vystudoval střední zdravotnickou školu a pracoval jste v nemocnici. Tak odráží ta vaše videa o slovenském zdravotnictví do nějaké míry osobní zkušenosti? Myslím si, že áno, lebo boli to ťažké skúsenosti istým spôsobom. Áno, je to pekná práca, ale veľmi náročná. Každý, kto pracuje v nemocnici, to pozná. A videl som, že veľakrát naozaj nemáme to zdravotníctvo na takej úrovni, ako by sme mali mať. A veľakrát nám naozaj chýbali základné pomôcky, ktoré sme potrebovali napríklad, alebo lieky. A to mi príde ako cez. A máme nejakú vládu niekoľko rokov na Slovensku, ktorá s tým nič nerobí. Ako hovorí náš terajší premiér, nie je to jeho téma, že teda premiérska téma zdravotníctvo a myslím si, že je to na úkor naozaj zdravia ľudí a aj nehovoriac o mentálnom zdraví a tak. Takže ja som potom išiel do pedagogiky, takže som išiel z blata do kaluže, sa tak na Slovensku povie, že som vyštudoval zasa vysokú školu pedagogickú a to je na tej istej úrovni. A myslím si, že tieto dva piliere, keď nie sú v poriadku, zdravotníctvo a školstvo, tak ani samotný štát niekde proste trošku pokulháva, ako hovoríte tomu vy Česi. Pokulhávat je správné, že? Je to správně. A proč jste tady nakonec nešel na tu medicínu? Možná je to po té ukázce trochu nadbytečná otázka, ale vy jste chtěl. Ja som chcel ísť na medicínu, ale myslím si, že nemal som na to takú úplnú kapacitu, lebo ísť zo strednej zdravotníckej školy na medicínu je o mnoho ťažšie ako z gymnázia, lebo ten rozsah gymnazionálneho učiva, aj čo sa týka chémie, biológie, fyziky, je úplne iný ako rozsah odbornej školy. Viete, takže kvôli tomu som ako keby nemal až takú ašpiráciu vyštudovať tú medicínu, lebo som si myslel, že sa tam ani nedostanem. Aj som to skúšal, aj tak bolo, aj keď som bol na dobrých priečkách, ale stále to nestačilo na to, aby som sa dostal medzi študentov. Takže som to potom nie, že vzdal, ale som si prehodnotil plány a išiel som pracovať a študovať popri tom vysokú školu. A našel jste si tedy nakonec k té pomoci druhým lidem náhradní dobrovolnickou cestu? Áno, aj. Hej. Ja som už keď som pracoval v nemocnici, tak som robil dobrovoľníka s mentálne znevýhodnenými ľuďmi. Neskôr som im robil aj asistenta, že som si aspoň niečo vedel zarobiť aj ako človek, ktorý aj tak či tak by trávil s nimi čas. A aspoň tie peniažky, čo som zarobil na asistenciu, som mohol s nimi potom minúť na nejaké výlety alebo dobré obedy a tak v reštauráciách. Takže hej, otázka, teda odpoveď na vašu otázku, jasné, dá sa to, len ono nie je to, keď sa tak ako keby trošku zdáte toho životného cieľa, že ísť na medicínu a všetko a zrazu idete niekde inde, tak ste to možno trošku aj sklamaní, ale zároveň niekde som ostal aj šťastný, lebo myslím si, že medicínske povolanie robiť lekára je extrémne náročné. Ja by som to určite nezvládol, aj keď som videl v praxi ako zdravotnícky asistent, čo je to byť lekárom v tých službách, rozhodovať, respektíve zodpovedať za tie ľudské životy a robiť často invazívne zákroky sám v noci, to nie je úplne sranda. Takže som rád, že som išiel touto cestou a dostal som sa ako dobrovoľník a potom aj ako zamestnanec, ako ich asistent tých mentálne znevýhodnených klientov alebo ako dobrovoľník na detskej onkológii, že som stále s tými deťmi. Takže to je super, hej. Kde se mezi zdravotníkem, speciálním pedagogem a dobrovolníkem zrodil Ferojoke? Ono to tak išlo cez, by som povedal,
No, inak to je taká pekná otázka, ale ono ma to tak sprevádzalo už na strednej zdravotníckej škole, že som parodoval profesorov a učiteľov. V rámci triedy samozrejme. Veľakrát to aj tí učitelia vedeli, takže niekedy ma vyzvali k tomu, aby som ich naparodoval, keď boli za katedrou. Oni vás vyzývali k tomu přímo. A vydierali, že celú triedu, že ak ja ich naparodujem, tak nebudeme písať test, takže... A dokázal jste tvořit i takto pod tlakem, jako nějak improvizovat? Áno, takže som sa naučil, že teraz, keď mám náročných klientov, tak tvorím pod tlakom a snažím sa byť vtipný, takže hej. A áno, tak potom som točil trošku zasa, už som začal videá točiť, ale čisto len v takých súkromných skupinách, ja neviem, pre kolegov v nemocnici, že som parodoval niektorých lekárov, sestričky a vôbec situácie v nemocnici. A potom aj v škôlke a až som teda inšpirovaný mojou kolegyňou Evelyn na Slovensku, známou tiež komičkou, tak som začal tie videá robiť pre širokú verejnosť a vešať ich na Instagram a nejak sa to postupne rozbehlo. A proč jste se rozhodl parodovat zrovna tyto, jak sám říkáte, tetky z Oravy? Tetky, jo. Tetky, no a to je, myslím si, že taký ten stereotyp slovenskej ženy po 45-ke, po 50-ke, ktorá má už takéto svoje zabehnuté a užíva si život a zároveň má aj nejaké problémy v rámci toho života a má také nejaké, ako by som to povedal, také stereotypy a to stereotypizujúce je veľmi atraktívne pre tých ľudí, aj mladých, že si to pozrú radi v tých mojich paródiách, že áno, takto sa správa moja babka, alebo moja mama, alebo moja suseda, tak to je fajn. A na základe tej postavy som potom aj viem robiť proste aj dokonca aj paródie na politikov, paródie na situácie, paródie na zamestnania, takže je to veľmi vďačná postava a som za ňu veľmi rád. Já jsem sama, se přiznám, zabrousila do vaší instagramové historie a úplně na jím prvopočátku jsem našla toto. Nachádzame sa na Radvanského ulici, kde sa bude organizovať protest, organizovaný práve opozíciou a rôznymi inými neziskovkami. Chceli sme sa pozrieť, ako sa k tomu postaví samotný Robert Fico, či Robert Kali, ktorí by sa mali zdržovať práve v tomto komplexe. Vy se tady celou dobu držíte jako hlavu v dlaních. Jak se vám na to dívá? To sú začiatky, dúfam, čo si pochopia. Inak, toto som parodoval novinárku, takú ekobiorau, lebo my sme mali z Deníka G, mimochodem. Prosím? A to ste tam měl napsané, novinárka z Deníka G. No nie, ja som sa priznal už tej novinárke, keď sme do slovenského Deníka N robili rozhovor, že to je ona, jedna, už teraz moja, dá sa povedať, známá kamarátka Monika Todová. Ona sa strašne smiala. Tak to mělo reálny, skutečný předobraz. Monika sa strašne na to smiala. Ono ide o to, že ona robila v rámci tých prvých veľkých silných protestov vtedy, keď vlastne Bašternák už aj, neviem, či v tom čase odsúdený, alebo potom bol odsúdený, prenajímal byť nášmu premiérovi vterajšom, to bol pán Robert Fico, aj terajší, a vlastne za peniaze, ktoré si úplne, že v takejto novostavbe nad Hradom nemôže hocikto dovoliť bývať. Takže bolo to tam celé také shady a vtedy prišla vlastne Monika a každý jeden z tých prvých veľkých protestov dokumentovala skrz live vysielanie ešte vtedy na Facebook. A ja som mu podporoval a mne trošku sa páči, že má taký ten afekt bratislavský, tu máme také, jak vy máte v Prahe, tak máme v Bratislave. A bola taká akože nevýrazná. Rozprávala k veci a výrazne, ale ona v rámci mimiky a tak bola až taká, že tak sme tu a robíme toto. A mne to prišlo vtipne naparodovať, tak to je jedna z prvých parodí. Myslel som si, že už ju nikdy neuvidím, ale teda je to tu. A dúfam, že som aj tým trošku rozšíril ľuďom, alebo otvoril oči, keď už nie rozšíril obzory, lebo hej, na Slovensku to teraz máme také, aké máme, takže... Jenom dodám pro české diváky, že to byl kontroverzní slovenský podnikatel napojený na nejvyšší vládní špičky a nakonec tedy skončil ve vězení a přišel i o ten byt, tuším, co si pronajímal. A už je aj prepustený, hej, takže to máme Robert to tak všelijako, áno, hej. Ale vy jste tedy už od samého začátku věděl, že se chcete trefovat do těch nejvyšších politických pater. Potom bola dlho pauza a potom zabili, žiaľ, investigatívneho novinára Janka Kuciaka s jeho snúbenicou, kde sa zmobilizovalo celé Slovensko a mne prišiel nápad urobiť, a to bola taká výzva pre mňa, že urobiť na jednej strane paródiu a zároveň ľuďom ukázať, že halo, toto nie je v poriadku, čo sa deje v našej krajine. Toto nie je dobre, že tu dvaja mladí ľudia zomreli kvôli tomu, že niekto niečo investigatívne proste poukazoval na niečo, že treba sa zmobilizovať.
Takže vytiahol som vtedy z talónu Noru Mojsejovú. Neviem, či ju poznáte, ale to je tiež moja známa, ktorú som už teraz, ale ktorú som na základe s ňou som začal parodovať proste tú aktuálnu politickú situáciu a volal som ľudí na tie protesty. A zišlo sa to s celkom pozitívnym ohlasmi, lebo vtedy tá organizácia Za slušné Slovensko, ktorá organizovala tie najväčšie protesty po revolúcii, aké sme kedy mali, ma aj oslovila, či by som im nepomohol proste. A tak ja som išiel vlastnou cestou, povedal som, niečo spravím, ale nechajte to na mňa. Teda pravidelne som robil tú Noru. Tak ako som Noru napríklad robil, keď som čítal, a to bolo tiež veľmi úspešné, to sa musím pochváliť, lebo to sa mi naozaj páčilo, že som čítal z knihy Nory Mojsejovej cez COVID. A vtedy sa pripojilo aj 20 000 ľudí, ktorí pozerali proste v tých najväčších debkách, veď viete, aké to bolo na začiatku, pozerali čítanie z knihy s Norou Mojsejovou. Dal som znielku z Jana Krause, jak prichádza Nora Mojsejová s Janom Krausom a začal som čítať, kamarátka ma natáčala, lebo bola so mnou v karanténe. A bolo to ťažké, ale aj pekné obdobie pre mňa vtedy. A vy to s těmi lidmi, které se rozhodnete parodovat, zvlášť když je znáte, jak sám říkáte, tak vy to s nimi řešíte dopředu, anebo prostě si koupíte paruku a natočíte video a oni vám potom píšou, že se tomu buď smějí, anebo nevím vlastně, jaké reakce. Viete čo, skôr nie, lebo potom by to bolo o tom, že môžu zasahovať tí ľudia a už by som nemal takú slobodnú ruku. Snažím sa nikomu neubližiť po žiadnej stránke a chcem, aby sa niekde aj samotní parodovaní ľudia sa na tom trošku zasmiali, aby sa cítili dobre. Takže toto sú také moje zásady, že nikdy neútočím na náboženstvo, farbu pleti alebo na neviem, hocičo, čo by sa mohlo dotknúť ľudí a samozrejme parodujem. No a napríklad jedna z najlepších teraz, čo som mal parodii, bola vlastne na vašu modelku a teraz... Simonu Krajnovú. A táto sa berie vždy dobre. Ju som paradovala asi 2-3 krát a vždy bola s tým v pohode, dokonca zozdiela to video. Takže myslím si, že teraz nechcem to povedať na Simonu a vo všeobecnosti niektorí ľudia možno s tým nie sú ani úplne v poriadku, totálne, že sú s tým úplne OK, ale trošku to napríklad zozdielajú, aby vyšli tak, že sú z toho že v poriadku, áno. A myslím si, že to je od nich inteligentné a že na mňa nejakým spôsobom neútočia, alebo tak, že to príjmajú a že sa možno niekde na tom zabavia, alebo sa robia, že sú v poriadku, alebo naozaj sú. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.